Pre deviatakov sa čas na základnej škole pomaly blíži ku koncu. Prichádza obdobie, kedy si žiaci vyberajú, kam pôjdu na strednú školu. Ich výber je naozaj rozmanitý. Posielam si na zdravotnú školu, na gymnázium Tajovského a ešte si na pedagogiku. Rozmýšľal som nad Murgaškou a tak nikde som nerozmýšľal. Ja som si dala prihlášky na obchodné akadémie do Považskej Bystrice a do Trenčína. Zhruba polovica našich žiakov sa hlási na gymnázia tu v Banskej Bystrici, ale aj mimo. Sú to gymnázia aj bilingválne, aj športové gymnázia. Medzi tie najznámejšie a najväčšie gymnázia v Banskej Bystrici patrí gymnázium Andreja Sládkoviča a Jozefa Gregora Tajovského. Tento rok do výberu škôl pribudlo aj prvé Banskobystrické súkromné gymnázium. Poskytne absolventom všeobecné vzdelávanie ako všetky ostatné gymnázia. Ale čo je veľmi dôležité, poskytne aj odborné vzdelanie, a to vzdelanie v oblasti virtuálnej grafiky. Niektorí žiaci tým, že ešte nie sú pevne rozhodnutí, čo so svojou budúcnosťou, možno si vyberajú tie gymnázia, pretože tam sa im v podstate predĺži ten čas na výber povolania neskôr. Vo výbere strednej školy sa deviataci v Banskej Bystrici spoliehajú hlavne na seba. Od malička som chcela byť doktorkou alebo pomáhať ľuďom, teda to bola moja voľba. Ja som sa tak rozhodla. Idem si za tým. Pred ukončením základnej školy ich však čaká ešte jedna dôležitá skúška. 21. marca budú mať deviataci monitor, ktorý preverí ich vedomosti a tiež im dokáže pomôcť dostať sa na strednú školu. Niektorí sa na testovanie už pripravujú, iní učenie odložili na neskôr. No, pokladám tomu dôležitú úlohu, lebo by som rada išla bez príjmačiek na strednú školu. Tak zatiaľ to beriem tak na ľahkú váhu, ale tak už potom sa začnem učiť, keď bude marec, a potom už uvidíme.